dítě, ale má dieťa, Štepí, Je ale má dospělé ho. Štěpánko nebo není? Ale má ho, má to dieťa. dítě mám? Presne tak, má to Kurvo, dieťa, mám? to je jedno. Má ho, ale nemá ho u sebe Někde jinde. prostě. Ne, Ale Štěpán, tak prečo radšej neposle tomu dieťaťu za tých 200 korún, či ja neviem koľko stoja, u nás stoja 5,50 cigarety, eura, ale prečo tých 5,50 nedá svojmu synovi na neviem, na hocičo. Nehnevaj sa na mňa, je to tak, proste toto je môj názor, nejedno, či sa na mňa niekto bude hnevať, Máš alebo Štěpánko čo. dítě? Máš Štěpánko dítě? Áno, má Štepánka. Tak bys to právě měla pochopit, Štěpí. Ale ja to... Dobrý večer, ešte raz sa ozvem, len nebudem ti teraz nadávať. Ja ťa sledujem už 3 roky, že fajčí, nech fajčí, každý fajčí. Keď je závislá na fajčenie, nech fajčí. Hej? Akože keď na to má, nech si zapáli, ale potom nech nepýta. Chcem sa ťa len Lenka jedno spýtať. Ty sa sťažuješ, že máš šváby, že máš tam štenice. Spýtam sa ťa, si v teple? Jo, jsem. No vidíš, vieš, koľko ľudí není v teple? Koľko sú ľudia na ulici teraz, keď je zima? Pravda. A ty sa nesťažujú a ty sa sťažuješ. Lenka, koľko ľudí ti pomohlo? Normálne sa pekne s tebou pýtam. Koľko ľudí ti pomohlo? Lenka, poďakovala si tým ľuďom aspoň. Poďakovala si im tým ľuďom. Veď každý, keď ti niekto niečo napíše, Lenka, vždycky vypínate, alebo tým ľuďom sa ani neozývaš. Ty si taká žena. Ahoj, chápeš ma? prosím tě, můžu taky mluvit na chvíli? Ne, nechte teď toho pána mluvit. Nechajte, teraz ja rozprávam, kľudne môžete Dobré, ale až budu moc mluvit, tak mi dejte vědět. Dobre. Pán přestane mluvit, ale nechte ho dohovoriť. Ano, ano. Chcem sa ťa len spýtať, Lenka, nesťažuj sa, ty si prešla liečením, tu narozprávaš a sú ľudia na tom horšie, než si ty? Chápeš ma? Sú horšie ľudia na tom, než si ty moja. A takisto psychické problémy majú a žijú, chodia do práce. Leni, však ty máš zdravé ruky, nohy, čaje, veď sa pozri, ak vypadáš. Však ty môžeš robiť sekuriťáka na diskotékach, hej, vyhadzovať, love, všetko. Prečo nerobíš do piči? Baví ťa to, Leni, takto, kurva, koľko máš rokov? Baví ťa to takto stále pýtať od ľudí peniaze? Baví ťa to? Ja sa ťa spýtam, veď už to 3 roky žobreš. 3 roky, Leni, žobreš. Do piča, zdravá si, kurva. Protože 3 roky nejsem na TikToku. To je jedno, či 2 roky, alebo koľko žobreš. Veď do piči, koľko ľudí ti pomohlo? Ani jednému si nepoďakovala. Nikomu si... Dobré. Proste ho zase stlumili, nechte ho mluvit toho pána. Ale nikdo nemluví. Ale oni ho stlumili, odtlumte ho. Teď on ani nenadává, říká pravdu ten pán. Proč ho tlumíte? Ale nikdo ho já nemám